Vitajte pri novom videu, kde sa zase rozprávame o Zväze sovietských socialistických republik alebo skrátke SSSR, čo je Sojuz sovietských socialistických republik alebo po slovensky Zväz sovietských socialistických republik, kde sa zaoberáme v súčasnosti číslami. A toto je druhá časť videa, kde sa zaoberáme číslami, ale skôr ako začneme, si urobme takú prezenčku, že vy sa môžete rozhodnúť podporiť ma a môžete posunúť tento kanál omyle dopredu, a to len jednoduchým stlačením slovo odoberať, a tam zakliknite potom ten zvonček a tuto je ako je nás znázornené, zakliknite slovo všetky a vtedy vám neujde žiadne ďalšie video, ktoré vydám. Rovnako vás pozývam, kde dávam link dole do popisu videa, do skupiny Príbehy FB, kde môžete sa stať členom tejto skupiny a komunikovať o rôznych témach, ktoré v rámci mesiaca máme. Samozrejme, v rámci teda tých tém si môžete potom každý mesiac, ku koncu mesiaca si vybrať tému, ktorá sa vám páči a rozhodnúť tak o zmene chodu skupiny Príbehy FB a rovnako zmene chodu Stromu poznania ako poznávacieho kanálu. Tak máme tému stále ZSSR v číslach. Tento raz pôjdeme len čiste na čísla, čiže aj pre mňa to bude v súčasnosti výzva. A poďme sa vrhnúť teda na to. Tak máme tu tabuľku ešte, ktorú prečítam. Je triedne zloženie obyvateľstva v percentách. Robotníci a zamestnanci, z toho robotníci, kolchozníci, samostatne hospodáreci, rolníci a remeselníci neorganizovaní v družstvách. Takže tých robotníkov a zamestnancov spolu bolo 17,0% rok 1913, 1928 17,6% a má to trend stúpajúci, už v roku 1939 to bolo 50,2%, 1959 68,3% a zase to skočilo v roku 1973 na 81,3%. Z toho robotníci boli 14,0% v 1913 roku, 12,1928, v roku 1939 to bolo 32%, 1959 to bolo 48% a 1973 to bolo 60,3% robotníkov. Kolchozníci v roku 1913 nemáme zaznamenaný údaj. Pozrieme sa na rok 1928, tam je 2,9%, 1939 tam je 47,2% a neskôr ten trend je rapidne klesal, čiže v roku 1959 to bolo 31,4% a v roku 1973 to bolo 18,7%. A samostatne hospodárujúci rolníci v remeselných neorganizovaných družstvách to bolo v roku 1913 66,7%, čo je dosť obrovské číslo. Potom to ešte v roku 1928 stúplo na 74,9%, neskôr to kleslo v roku 1939 asi pravdepodobne z dôvodu vojny na 2,6% a potom to ešte klesalo. V roku 1959 to bolo 0,3% a v roku 1973 to bolo 0,0%. Takže takto to vypadalo v tých triednych rozloženie triedneho obyvateľstva. Pri triednom zložení obyvateľstva sa nezamestnaní rodinní príslušníci zaratovali do rovnakej skupiny, dôchodcovia, študenti a vojaci sú zahrnutí do skupiny, do ktorej patrili predtým.
Tak a poďme teda na tie čísla, na tú hlavnú tému, ktorú máme pred sebou práve teraz. I keď viem, že moja fotka a Messenger neurobil takú tú kvalitu, ktorú by sme chceli, ale aspoň vidíte, o čom budem teraz čítať. Teda respektíve, čím sa budem teraz zaoberať. Takže poďme postupne, vždy si to preberieme jeden stĺpec a všetky krajiny, druhý stĺpec, tretí stĺpec, nakoniec čtvrtý stĺpec, kde sú hlavné mestá všetkých týchto krajín, ktoré boli v zväze sovietských socialistických republik. Takže poďme na to. Rozloha v 1000 km štvorcových. Arménska socialistická sovietská socialistická republika 29,8 tisíca km štvorcových. Azerbajdžanská sovietská socialistická republika 86,6 tisíc km štvorcových. Nachičevanská SSR 5,5 tisíc km štvorcových. Bieloruská sovietská socialistická republika 207 tisíc štvorcových kilometrov štvorcových. Estónska sovietská socialistická republika 45,1 tisíca kilometrov štvorcových. Gruzínska sovietská socialistická republika 69,7 tisíca kilometrov štvorcových. Abcházska SSR 8,6 km štvorcových. Adžarská autonómna sovietská socialistická republika 3,0 tisíc km štvorcových. Kazachská 2715 tisíc km štvorcových. Kyrgyzská sovietská socialistická republika 198,5 tisíc km štvorcových. Litovská sovietská socialistická republika 65,2 tisíc km štvorcových. Lotyšská sovietská socialistická republika 63,7 tisíc km štvorcových. Moldavská sovietská socialistická republika 33,7 tisíc km štvorcových. Ruská sovietská federatívna socialistická republika, ako skratka RSFSR, 17 075 tisíc,4 km štvorcových. Baškírska SSR 143,6 tisíc km štvorcových. Buriatská autonómna sovietská socialistická republika 351 tisíc,3 tisíca km štvorcových. Čečensko-Igušská autonómna sovietská socialistická republika 19,3 tisíca km štvorcových. Čuvaška autonómna sovietská socialistická republika 18,3 tisíc km štvorcových. Dagestánska autonómna sovietská socialistická republika 50,3 tisíc km štvorcových. Jakutská SSR 3 103 tisíc,2 km štvorcových. Kabardsko-Balkárska SSR 12,5 tisíca km štvorcových. Kalmická SSR 75,9 tisíca km štvorcových. Karelská autonómna sovietská socialistická republika, tá bola 172,4 tisíca km štvorcových. Komíská autonómna sovietská socialistická republika 415
tisíca kilometrov štvorcových, Marijská autonómna sovietská socialistická republika 23,2 tisíca kilometrov štvorcových, Mordiavská autonómna sovietská socialistická republika 26,2 kilometrov štvorcových, Severosetská autonómna sovietská socialistická republika 8,0 tisíc kilometrov štvorcových, Tatarská autonómna sovietská socialistická republika, Tuvianská, Tatarská meria 68 tisíc kilometrov štvorcových, Tuvianská autonómna sovietská socialistická republika 170,5 tisíca kilometrov štvorcových, Udmurtská autonómna sovietská socialistická republika 42,1 tisíca kilometrov štvorcových, Tadžická sovietská socialistická republika 143,1 tisíca kilometrov štvorcových, Turkmenská sovietská socialistická republika 601 tisíc kilometrov štvorcových, Uzbecká sovietská socialistická republika 449,6 tisíca kilometrov štvorcových, Karpatská autonómna sovietská socialistická republika 165,6 tisíca kilometrov štvorcových a ZSSR spolu 22,402 kilometrov štvorcových. Obyvateľstvo. Arménska SSR 2700, alebo toto preskočíme, dáme obyvateľstvo, koľko je na kilometre štvorcových. Arménska sovietská socialistická republika, budem hovoriť Arménska SSR, aby sme to mali rýchlejšie, 83,7 km štvorcových obyvateľstvo na kilometre štvorcových. Azerbajdžanská SSR 59,0 na obyvateľstva na kilometre štvorcový. Nachičevanská SSR 36,7 obyvateľstva na kilometre štvorcových. Bieloruská SSR 43,4 obyvateľstva na kilometre štvorcový. Estónska 30,1 obyvateľa na kilometre štvorcový. Gruzínska SSR 67,3 obyvateľa na kilometre štvorcový. Abcházska SSR 56,6 obyvateľa na kilometre štvorcový. Adžarská 103,3 obyvateľa na kilometre štvorcový. Kazašská 4,7 milióna, teda 4,7 kilometrov, teda 4,7 obyvateľstva na kilometr štvorcový. Kyrgyzská SSR 14,8 obyvateľa na kilometr štvorcový. Litovská SSR 48,0 obyvateľa na kilometr štvorcový. Lotyšská SSR 37,1 obyvateľa na kilometr štvorcový. Moldavská SSR 106 obyvateľa na kilometr štvorcový. Ruská sovietská federatívna socialistická republika 77,6 obyvateľa na kilometre štvorcových.
Paškírska ASSR 26,6 obyvateľa na kilometr štvorcový. Buriacka 2,3 obyvateľa na kilometr štvorcový. Čečensko-Iguská ASSR 55,2 obyvateľ na kilometr štvorcový. Čuvačská ASSR 66,9 obyvateľa na kilometr štvorcový. Dagestánska ASSR 28,4 obyvateľa na kilometr štvorcový. Jakutská ASSR 0,2 obyvateľa na kilometr štvorcový. Karbatsko-Balkárska ASSR 47,2 obyvateľa na kilometr štvorcový. Kalmická ASSR 3,5 obyvateľa na kilometr štvorcový. Karelská z ASSR 4,1 obyvateľa na kilometr štvorcový. Komíská ASSR 2,3 obyvateľa na kilometr štvorcový. Maríská ASSR 2,3 obyvateľa na, nie, 29,5 obyvateľa na kilometr štvorcový. Mordvianská ASSR 39,3 obyvateľa na kilometr štvorcový. Severoosetská ASSR 69,2 obyvateľa na kilometr štvorcový. Tatárska 46,1 na obyvateľa na kilometr štvorcových. Tuvianska ASSR 1,3 obyvateľa na kilometr štvorcových. Udmurská ASSR 33,6. Tadžická ASSR 20,3 obyvateľa na kilometr štvorcový. Turkmenská SSR 4,4 obyvateľa na kilometr štvorcový. Ukrajinská SSR 78,1 obyvateľa na kilometr štvorcový. Uzbecká SSR 26,6 obyvateľa na kilometr štvorcový. Karakalpatská ASSR 4,2 obyvateľa na kilometr štvorcový. ASSR spolu 10,8 obyvateľa na kilometr štvorcový. Poďme teda na tie hlavné mesta v Sovietskom zväze, aké boli. Arménsko to bolo Jerevan, Azerbajdžan Baku, Načiviensko Nachičevan, Bielorusko Minsk, Estonsko Tallinn, Gruzínsko Tbilisi, Abcházsko Suchumi, Adžarsko Batumi, Kazašsko Alma-Ata, Kyrgyzsko Frunze, Litva Vilnius, Lotyšsko Riga, Moldavsko Kišiňov,
Rusko-sovietská federatívna socialistická republika, Moskva, Buškirsko, Ufa, Buriatsko, Ulan-Ude, Čečensko-Igurská SSR, Grozný, Čuvačsko, Čeboksary, Dagestánsko, Machačkála, Jakutsk, Kabardsko, Balkárska SSR, Nalčík, Kalmická SSR, Elista, Karelsko, Petrozávodsk, Komísko, Syktyvkar, Marísko, Joškar-Ola, Mordviansko, Saransk, Severo-Osecko, Ordžo-Nikidze, Tatarsko, Kazaň, Tuviansko, Kizil, Udmurská SSR, Iževsk, Tadžicko, Dušanbe, Turkmensko, Ašchabad, Ukrajina, Kiev, Uzbecko, Taškent, Karakalpacko, Nukus a ZSSR Moskva. Ešte sa chcem podeliť s jednou vecou, no vlastne dvoma, keď teraz tu vidím, keď to teraz tu čítam. Akože bol som pripravený už dopredu, len som pozabudol na to, že ešte tu je jedna tabuľka, ktorú prečítame spoločne. Zase ďalšie čísla, hej, aby sme neboli niekde mimo témy. A potom bude ešte čísla. Zloženie obyvateľstva podľa najpočetnejších národností, sčítanie ľudu z 15.1.1970 miliónoch. Takže poďme na to. Rusi 129 miliónov, Ukrajinci 40,8 milióna, Uzbeci 9,2 milióna, Bielorusi 9,1 milióna, Tatári 5,9 milióna, Kazachovia 5,3, Azerbajdžanci 4,4, Arménci 3,6, Gruzinci 3,2, Moldavčania 2,7, Litovčania 2,7, Židia 2,2, Tadžici 2,1, Nemci 1,8, Čuvaši 1,7, Turkmény 1,5, Kyrgyzsky 1,5, Lotyši 1,4, národnosti Dagestánu 1,4, Mordviny 1,3, Baškirovia 1,2, Poliaci 1,2, Estonci 1,0. A ešte zaujímavú vec, ktorú si musím pripraviť tak troška inač. Takže najvyššia sopka v Sovietskom zväze, aspoň v tedajšom čase, kým to nájdem, musíte chvíľku vyčkať. Sopky. Kým to nájdem, musíte vyčkať chvíľu. Nevadí, nenašiel som to, ale najvyššia teda činná sopka, čo sa píše v tejto knihe,
v Sovietskom zväze je Kľučevskaja sopka. A ešte mám pri vás prichystané dve veci. A to jednu vec teda, a to sú vrchy, najvyššie vrchy v rámci pomenovania a zaujímavé svojim vlastným názvom. Takže píše sa v knihe takto. Najvyššie vrchy sú štít komunizmu, čo sa volá ten prvý, to je Somony Peak, alebo štít Somony. To je 7495 metrov nad morom, aby sme zostali pri tých číslach. A potom je to štít Lenina, ktorý je hneď vedľa, hneď napravo. To je štít Ibn Sina. Ten meria 7134 metrov. A v Palmíre štít víťazstva, ktorý sa ešte stále volá štít víťazstva, že sa to nezmenilo. V Tanšane meria 7439 metrov. A posledný štít, alebo vrch, alebo kopec, ako si to nazveme, je Elbrus v Kaukaze, ktorý je síce menší o 2000 metrov, ale stále je dosť vysoký a určite prekonal dvojnásobne Gerlachovský štít. 2955 sa mi zdá, že to je to správne číslo Gerlachovského štítu metrov. A Elbrus v Kaukaze teda meria 5633 metrov, čiže skoro, ak to tak dáme zaokrúhlime, tak skoro dvojnásobok Gerlachovského štítu. A týmto by som chcel ukončiť toto video, kde sme sa zaoberali samými číslami, faktami, poznatkami. Niečo sme vynechali, čo nebolo podstatné, a môžeme sa venovať ďalším veciam v budúcom videu. Takže vidíme sa na budúce a nezabudnite sa si pridať nás, tak ako som hovoril už na začiatku, poviem to aj teraz. Pridať nás, odoberať v rámci teda stromu poznania, v rámci YouTube kanálu, zakliknúť teda to slovo všetky. A rovnako máte v popisku ten link na skupinu Príbehy FB, kde sa môžete pripojiť, komunikovať, diskutovať a vytvárať aj príspevky. Samozrejme také, aby to neočierovalo skupinu Príbehy FB, ale aby to bolo také, že echt, také slovenské, také normálne príspevky, ktoré by ste očakávali na každej stránke Facebooku, na každej stránke internetu. Takže toto je z mojej strany zhruba všetko. Takže vidíme sa na budúce.